Ak si klikol na toto video, tak rozhodne ľutovať nebudeš, keďže toto je možno môj najviac lucky pack opening, ktorý kedy uvidíš. Fakt, ako toto si nemyslím, že len tak blízkej dobe znovu zopakujeme. Je to absolútne crazy, čo sa stalo a poďme rovno na to. Hľadaš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com, nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Určite si prezvi stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZY pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. Sme toto najprv. Je tu Team of the Year nominee, alebo teda Honorable Mentions, Francúz, Rankar, Majdan. Každopádne, aspoň sa zamodralo. OK, tohto ti tu asi nechám. Skúsme tento. Myslím, by si robiť video o chudbine. Team of the Year, Belgičan, Brankar, Courtois, tento raz. To nebude De Bruyne. Ako u mňa. Ale je to 6. Team of the Year, ktorú som pekol buď u vás, alebo u mňa. A tým pádom sme dorovnali počet z minulej Fify. Minulú Fifu som pekol 3 toty karty u seba a 3 toty karty u vás. Túto Fifu zatiaľ som pekol 1 toty kartu u mňa a 5 toty karty u vás. Takže môže byť. Môžeme pomenať to. 92 stamina. Možno krajný back. Jo, to nie je náhodou Cafu? To je myslím, že Cafu mid. To je mid Cafu, nie? Nie, Ashley Cole Prime. Myslím, že to je Prime Ashley Cole, že? Jo, to je small win, to není zlé. OK, skúsme 5x osmečný plus. Inform walkout, šaravi. Not bad, ale šaravi. Osme fyzice krýla. 91 dribbling, Cantona. Niekto taký možno Cantona? To asi není Cantona, ale kto to je kámo? Lebo má nič moc stabilitu a mršnosť, ale staty má dobré. Je to obyčajná ikona, buď mid alebo prime, ale neviem kto, lebo stabilita je rip. Ale celkom fajn karta, akože vyzerá fajn. Že by figo. Kámo, ja som zabudol, že tento typek existuje. Ja som reálne zabudol, že existuje. No nič, to je asi small L. Môžeme skúsiť Stazyville na ten 25 a 8 plus, keď chceš. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 23, 24 a 25 bude aspoň 89 plus. Toty to není. Je to asi gold karta. Kane, alebo kto to je? Lewandowski. Je to gold Lewandowski, takže bohužiaľ zamodriť sa nezamodralo ani na honorable mention. Icon pack, nízka stamina, možno nejaký obranca. Toto Maldini nebude, že? To bude nejaký Baresi, kámo. Jo, niečo také. Cannavaro, World Cup Cannavaro, čo? Small win alebo small L? Asi small L, fakt, že malinké L, no. Stojí tak na hrane ako ten icon pack trošku. Skúsim 5x80 plus, aj keď neviem, kde dám duplikáty z tohto. Je tu ikona, Toti ikona! Talian, Hesed, Pirlo! Nepadla Toti ikona na mojom účte! Nepadla Toti ikona! Konečne Toti ikona! Konečne Toti ikona! Ja som hovoril, že to vždycky, keď najmenej čakáte, tak ti padne niečo. Toti ikona! Toty ikona z 84 plus krát 5 peku a tým pádom to je posledná vec, ktorú sme ešte na streamoch nepekli a je to prvá Toty ikona na našich streamoch a k tomu na mojom účte z 84 plus krát 5 peku. Toto je najviac rare vec, ktorá môže padnúť v tomto prome. Majú menšiu šancu ako Toty karty, menšiu šancu ako Honorable Mentions karty a padol z 84 plus krát 5 peku. Ja ti hovorím, ono to vždycky padne, keď to najmenej čakáš, kámo. Ty kokos, to je nenormálne. Z 84 plus krát 5 peku. Kámo, nie. Fuzi bude hrať na 5 záložníku. Kámo, moja záloha. Kámo, Zidane, Pogba, Toti De Bruyne, Pirlo, Bellegarde, to ešte, kámo. Vieira, Vieiru mám ľudia. Ture, presne. Jaja Ture. Toto nevymyslíš, kámo. Ja mám doslova asi 6-7 super záložníkov, ktorí sa dajú hrať do toc. To je insane. Andrea fucking Pirlo. 5 vidičkové skidy. 4 vidičkové weak foot. SZ. Rýchlosť OK. Strelba dobrá celkom. Prihrávky parádne. Dribbling parádne. Obrana fyzická sila not bad. A stojí aktuálne na markete 700 tisíc. Bohužiaľ ho nepredám, lebo ja mám 3 double. Ale konečne je tam tá jednotka na Toty ikone. Nenormálne. Hneď potom, ako padol tento tu Team of the Year icon Pirlo, tak som išiel samozrejme hodiť toho duplikáta Kieliniho do niečoho. Pohodnotil som pár tímov ľuďom na streame a tak ďalej. Hodil som ho do nejakej SBCčky o nejaký pack. No a čo sa stalo potom, tak tomu absolútne to teraz neverím. Pekne, no čo ti poviem. Radička si to poriešil celkom. Bolo to Chelsea fakt, ako to by malo byť ilegálne, čo ona robí. To je neuveriteľné. Práve ste videli históriu.
Skrat pekov. Dve Team of the Year ikony na svojom účte za sebou. Toti Icon Pirlo v 84 plus krát 5 peku. Urobil som SBCčku, kde som dal Chiellinyho, ktorý mi padol v tom peku ako duplikát do nejakého peku. Otvoril som ďalší pek a padol mi Team of the Year Icon za nety. Dva peky, dve Toti ikony. Predtým som ani u vás nepekol ani jednu Toti ikonu, ani u mňa z nejakých 900 pekov. Dneska dva peky, dve Toti ikony. Na mojom účte. To nevymyslíš. Týpek písal, že ten účet je potahán. Áno. Keď som kupoval tento účet ľudia, tak mi písal týpek, že tento účet je absolútne laky. Že mu padol nejaký Eusebko a to ide. A viete, čo je na tom najvtipnejšie ľudia? Že za nety sa dá hrať v zálohe. To je ďalší záložník, by sa dalo povedať. 1,1 mega, toto je absolútny joke, kámo. Toto je absolútny joke. Dve fucking Toti ikony za sebou. Toto není možné. Ja keď som videl tú Toti ikonu, ľudia, ak tam vybehla teraz, ja som už nič nehovoril, ja už som nemal energiu kričať alebo dačo. Ja som vtedy bol, že tak toto je akože v prdeli. To je seriózne, absolútne v prdeli. Keď ti pednú dve ikony, dve Toti ikony za sebou. Predtým sme reálne otvorili no joke, u vás aj u mňa sme no joke otvorili podľa mňa možno aj 1500 pekov za Toti a mali sme nula Toti ikon. Teraz mi stačili dva fucking peky po sebe a pekneme Pirla a Zanettiho. Tento tu segment, ľudia, toto, čo som teraz práve urobil, to je podľa mňa najväčšie šťastie, ktoré som mal na mojom kanáli, na mojom účte. Určite. Tie šance sú tak minimálne, že ti padnú dve ikony za sebou. My sme ich pekli nula dovtedy. Nula. Ach, tak toto je akože absolútny joke, kámo. Lenže ani túto nekončí. V ten deň sa stalo niečo neuveriteľné a pokračovalo to ďalej. Fakt šialené. Toto ale fakt nevymyslíš. Ty kokos. Bremer. Ty kokos, kámo. Toto je insane, tento tu segment pekov. Čo to práve vidím, kámo? Čo sa to deje, kámo? Toto už je moc, je to absolútny extrém, kámo. Je to absolútny extrém. Tu je 10 zacných za tých hráčov, jeden z garantovaných 85 plus, to je 13, okej. Okay. Ok, otvorím tieto dva. Kam, čo som to práve videl, ty vole, fakt. Ty vole. Dobre, ľudia, dobre. Ja sa radšej len tak mierne vzdialím od tejto konzole a od tohto účtu a od tohto streamu, lebo toto už není možné. Ja sa radšej mierne sa vzdialím, fakt len tak trošku. Okay. Len tak trošku si dám odstup na pár sekúnd. Malinký odstup si dám práve. Ako sa máte inak, ľudia? Jak to dneska ide? Dá sa ty? Mám sa celkom fajn, ale mohlo byť aj lepšie, kámo. Dneska mi nepadla žiadna Toti karta, iba nejaké Toti ikony a Toti Honorable Mentions Koulibaly, to ani nepoznám, prvýkrát počujem toto meno. Iba nejak 450k má hodnotu. Možno ho zahrám, ako no. Keď už musím, tak ako dobre, no. Joj, boha, ďalšia karta, toto není možné. A nejaké 8-8 tuto, čo s nimi mám ja robiť, chápeš? Ach. My chceli záložníka presne, ja som chcel ďalšieho záložníka, nechápem, prečo mi dali Koulibalyho nejakého. To nikoho nezaujíma. Tento, I guess. Tu je tu Honorable Mentions. Francúz, brankár, je to Majňan, každopádne. Ďalší Honorable Mentions karta aspoň. OK. To je číslo 17 dokopy na našich streamoch. OK, chceš to quicksellnúť, alebo ti to mám nechať? Double 85 plus pack. Je tu Honorable Mentions. Máme tu tento raz Angličana PZ Bukayo Saka. Let's go. Nice. Bukayo Saka, 18. Honorable Mentions hráč, druhýkrát sme ho pekli. U vás, u niekoho z vás už som ho pekol predtým dávnejšie, takže to je super kartička. To poteší. Dneska Majňana, teraz ešte aj Bukayo Saka. OK, nice. Každopádne, to bude všetko k dnešnému šialenému Team of the Year pack openingu. Dajte mi vedieť v komentároch, čo vám zatiaľ padlo, či ste pekli nejakú túto ikonu. Stále to spracovávam, že dvakrát za sebou padla Toti ikona, predtým nepadla ani raz, ani u mňa, ani u vás z tých stovky pekov, proste už možno aj 1000 pekov sme otvorili, určite aj viac ako 1000 pekov a proste nevedeli sme ju peknúť a potom dvakrát za sebou z úplne random pekov, to je absolútne nenormálne, hovorím, podľa mňa som jeden z mála na svete, komu sa podarilo niečo takéto stať, určite sa to niekomu stalo, niekto kto ani netočí na YouTube alebo dačo, ale myslím si, že minimálne zdokumentované som toto zatiaľ nevidel, dvakrát za sebou Toti ikona v negarantovanom peku, nenormálne. Určite som šupnil like, daj som odber, zapni si notifikácie pre vás podobných pack openingov, pre vás podobných videí. Vidíme sa na budúce. Ja sa predlúčim. A čau, ľudia.